dobrá komunitná záhrada. My tu máme dneska pomocníkov, malých aj veľkých. Tešia sa. Úplne skvelých pomocníkov, musím povedať. Dokáže spestriť aj to najväčšie sídlisko. Vďaka vlastníkovi pozemkov a sociálnym sieťam sme sa tu združili zhruba 50 nadšení záhradkári z celej Bratislavy a trávime tu kopec voľného času. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.